Václav, to ja. Fíha, takže žiadne impertinentné poznámky od doktora Kleina, neuveriteľné. Čelo. Teraz si si mal z neho usierať, keď je v bezvedomí. Sústreďujem sa. Zrazu? Denisa, drž hubu, nič o tom nevieš. No, tak toto si trošku prehnalo. To... Drž hubu, vravec. Počúvaj ma, to s kým sa rozprávaš? Mohli by ste držať hubu a tieto medziľudské sračky riešiť na kavičke po službe? Aj vydržte hubu, doktor Zima. Wow, to je neuveriteľné. A vraj, že ženy sú hysterické. Hlavne, že túto zbytočnú debatu ste začali práve vy. Aha. Presne tak, keby si držala hubu, tak sa nič nestane. Ale doktor Klein, nemáte slúžiť Johnny? Johnny si to so mnou vymenil, čiže máte na výber len medzi mnou a mnou. Takže vám odporúčam držať hubu skôr, než vás pošlom do prdele aj ja.